Čo sú čierne diery? Predstav si miesto vo vesmíre, kde sa zastavuje čas, kde miznú všetky zákony fyziky, ktoré poznáme, a odkiaľ nemôže uniknúť ani lúč svetla. Takéto miesto nazývame čierna diera. Čierne diery vznikajú, keď sa obrovské hviezdy, mnohonásobne väčšie ako naše Slnko, na konci svojho života zrúti sami do seba. Po výbuchu supernovy sa ich jadro stane tak hustým, že gravitácia premôže všetko, čo mu stojí v ceste. Celá hmota sa zhromaždí do jedného bodu nekonečnej hustoty, ktorý voláme singularita, a okolo nej sa vytvorí hranica, známa ako horizont udalostí. To je miesto, ktoré ak prekročíš, už nie je návratu. Ako vznikajú čierne diery? Čierna diera nie je prázdny priestor, ale neuveriteľne hustý objekt. Existujú rôzne druhy čiernych dier. Tie menšie nazývame hviezdne čierne diery, ktoré vznikajú práve zo zrútených hviezd. V centrách galaxií sa však nachádzajú supermasívne čierne diery, ktoré majú hmotnosť miliónov až miliárd slnk. Naša vlastná galaxia, Mliečna cesta, ukrýva v strede takúto obrovskú čiernu dieru, nazývanú Sagittarius A hviezdička. Vedci sa domnievajú, že tieto giganty mohli vzniknúť ešte pred samotnými galaxiami a zohrali kľúčovú úlohu pri ich vzniku. Okrem toho teórie hovoria aj o stredne veľkých čiernych dierach, ktoré sú záhadou, pretože sa ťažko dokazujú, a o mikroskopických či prapôvodných čiernych dierach, ktoré sa mohli zrodiť už pri veľkom tresku. Štruktúra čiernej diery. Zaujímavé je, že čierne diery majú svoju vlastnú štruktúru. V strede je spomínaná singularita, kde sa všetko sústreďuje do nekonečne malého bodu. Okolo nej je horizont udalostí, hranica, cez ktorú už nič neunikne, dokonca ani svetlo. Niektoré čierne diery rotujú a vtedy sa okolo nich vytvára ergosféra, oblasť, kde samotný priestor a čas sú vtiahnuté do pohybu. Čo sa stane, ak padneš do čiernej diery? Predstav si, že by si padal do čiernej diery. Najprv by na teba začala pôsobiť obrovská gravitácia. Tvoje telo by sa začalo postupne naťahovať a trhať na atómy. Proces, ktorý vedci poeticky nazývajú spagetifikácia. Pre teba by čas plynul ďalej, ale pre pozorovateľa zvonku by sa zdalo, že si sa zastavil na horizonte udalostí a už nikdy neprekročil hranicu. Čo sa deje vo vnútri, však zostáva veľkou záhadou. Tam naše fyzikálne zákony jednoducho prestávajú fungovať. Paradoxy a tajomstvá. Čierne diery sú obklopené množstvom paradoxov. Jedným z najznámejších je informačný paradox. Ak do čiernej diery spadne kniha, planéta, alebo dokonca človek, čo sa stane s informáciou, ktorú obsahovali? Podľa kvantovej fyziky sa informácia nikdy nesmie stratiť, ale čierna diera ju akoby vymazáva z existencie. Stephen Hawking prišiel s myšlienkou, že čierne diery môžu vyžarovať jemnú energiu, známu ako Hawkingovo žiarenie, a tak sa postupne vyparovať. To by znamenalo, že informácia sa možno predsa len niekde uchováva. Iní vedci zas hovoria, že čierne diery môžu byť portálmi do iných častí vesmíru alebo dokonca do paralelných svetov. Možno práve vo vnútri čiernej diery sa skrýva kľúč k multiverzu. Ako vieme, že existujú? Ale ak sú čierne diery neviditeľné, ako vieme, že vôbec existujú? Nevidíme ich priamo, no môžeme pozorovať ich účinky. Hviezdy v ich okolí sa pohybujú zvláštnymi dráhami, ako by okolo niečoho neviditeľného krúžili. Keď čierna diera hltá plyn a prach, vzniká intenzívne röntgenové žiarenie, ktoré dokážeme zachytiť. V roku 2015 sme dokonca zaznamenali gravitačné vlny, ktoré vznikli pri zrážke dvoch čiernych dier. Bol to okamih, ktorý potvrdil Einsteinove predpovede a navždy zmenil modernú astrofyziku. A v roku 2019 vedci zverejnili prvú skutočnú fotografiu tieňa čiernej diery v galaxii M87. Bola to chvíľa, ktorá ukázala svetu, že tieto záhadné objekty nie sú len teóriou, ale realitou. Zaujímavosti a fakty.
Čierne diery sú plné fascinujúcich faktov. Hoci sa často opisujú ako kozmické vysávače, v skutočnosti nevcucnú všetko okolo seba, ak si dostatočne ďaleko. Ich gravitačné pôsobenie sa prejavuje rovnako ako pri iných telesách. Ak by naše Slnko bolo čiernou dierou, planéty by stále obiehali okolo neho po rovnakých dráhach, len by sme nemali svetlo a teplo. Niektoré teórie dokonca tvrdia, že celý náš vesmír mohol vzniknúť vo vnútri čiernej diery iného vesmíru. To by znamenalo, že aj my žijeme vo vnútri niečoho omnoho väčšieho, než si dokážeme predstaviť. Záver. Najväčšia záhada vesmíru. Čierne diery sú teda nielen smrteľne nebezpečné, ale aj nádherne tajomné. Sú miestami, kde sa prelínajú hranice fyziky, matematiky a fantázie. Učia nás, že vesmír nie je len priestor plný hviezd a planét, ale aj svet extrémov, ktorý ďaleko presahuje našu predstavivosť. Možno jedného dňa ľudstvo dokáže využiť čierne diery ako zdroj nevyčerpateľnej energie alebo ako brány do iných svetov. Ale zatiaľ nám nezostáva nič iné, len sa na ne dívať s úžasom a pokorou a klásť si tú najväčšiu otázku. Čo sa skrýva za horizontom udalosti? Pre podobný content nezabudni dať odber a zdieľanie, nak ti nič neujde.